Dobrý deň, milí barani, aj vás vítam pri netradičnom štvrťročnom výklade pre rok 2026 pre vaše znamenie. Pozrime sa postupne na oblasť zdravia, práce a lásky v januári. Takže zdravíčko v januári, ako budete na tom? Tak, rybičky, hlavne staršie ročníky, by si mali dať zvýšený pozor na zdravíčko v januári, kedy bude preverené, ale už koncom mesiaca majú Božiu ochranu, čiže zdravie sa naozaj prinavráti, zlepší, výrazné zlepšenie zdravotného stavu. Akom budete na tom pracovne, barani? Barani, práca, január 2026. Tu vám ide veľmi úspešný obchod a postup v práci koncom mesiaca, čiže barani, ktorí prácu nemajú, prácu nájdu, tí, čo majú, postúpia a uzavrú veľmi úspešný obchod, ktorý prinesie finančnú stabilitu, úspech vo väčších peniažkoch. No gratulujem, január je veľmi dobrý mesiac pre baranov. Ako je na tom láska a vzťahy v mesiaci január, barani? Takže. Tak v láske nebudete sa venovať toľko lásky v januári. Sú tam skôr tie problémy zdravotné, ktoré vás trošku stopnú. Ale je tu mierny zisk, to znamená niečo, čo posuniete dopredu vo vzťahovej oblasti. Niečo, čo už dlhodobo sa ťahalo a zavierali ste nad tým oči, sa posunie v tomto mesiaci, barení. Aký majú odkaz pre vás karty sebalásky na mesiac január? No, krásna, veľmi múdra kartička, ktorú mám ja veľmi osobne rada. Máte byť teraz a tu, čiže máte žiť pre prítomnosť, užívať si život v prítomnosti. Pozrieme sa teraz na mesiac február, milí barani. Opäť sa pozrieme na oblasť zdravia vo februári. Zdravíčko. Zdravíčko už máte tu stabilné. Staršie ročníky sú v poriadku, len menšie chorôbky, naozaj drobné veci sa tu vyroja, ale znova sa dajú do poriadku. Pozrieme sa na prácu vo februári, milí barani. Práca bude tiež, no tak ako január, aj február je pre vás veľmi krásny mesiac. Máte tu spoluprácu so zahraničím, tí, ktorí chcú odísť alebo spolu naozaj sa rozhodujú, či ísť alebo nie. Určite áno, február je veľmi priaznivý. Sú tu veľmi príjemné vzťahy, hlavne so ženami, ktoré vám pomôžu k posunu. Pozrieme sa na oblasť lásky. Februári, láska, barani. Viac krátkych ciest a veľa spoločností. Niečo nečakané sa tu udeje, čo vám prinesie radosť. Dostanete menší darček za menšie peniaze vo februári. Veľmi vás to poteší, bude to veľmi spontánne. Aký tu majú odkaz pre vás karty sebalásky? Na mesiac február sa dozvieme práve teraz. Tak vy máte viac dôverovať, máte ľuďom viac, čo sa týka rozhodnutí, kráčať v rytme svojho srdca a dôverovať ľuďom vo vašom okolí. Pozrieme sa teraz na mesiac marec, milí barani. Pozrieme sa na zdravíčko opäť, prácu a
lásku. Zdravie v mesiaci marec bude stabilné. Tu už naozaj nemáte žiadne zmeny. Je tu stabilita, odchod problémov, ktoré vám dlhú dobu nedávali spávať a do oblasti zdravia prechádza oblasť financií, čiže naozaj budete spokojní. Pozrieme teraz sa na oblasť práce. Marec, práca, barani. Ako budú na tom barani? Pracovne veľmi dobre. Sú tu krátke úspešné cesty, spolupráca s mladými kolegovcami, alebo vám prídu naozaj do týmu ľudia, ktorí budú veľmi tam pasovať, ktorí budú veľmi kreatívni, nové projekty, ktoré si presadíte. A posledná oblasť v marci je láska a vzťahy. Ako bude na tom láska a vzťahy v marci 2026. Tam trošku budete prechádzať zmenami, hlavne muži. Je tam nejaká žiadlivosť, je tam neopodstatnené znepriateľenie, čiže nejaké energie nedôvery sú tu. Treba si v marci dať vzťahy do poriadku, milí barani, hlavne muži. Odkaz na mesiac marec, milí barani. Tak v marci máte sledovať váš zámer. Máte mať vytýčený cieľ a sústrediť sa, dať energiu naozaj do toho, čo chcete. Želám vám úspešný, šťastný prvý štvrťrok 2026. Nech sa vám darí, keď sa vám toto videjko páčilo, poprosím o zdieľanie, o like, prípadne o odber môjho kanála. Ďakujem.